Zdravie vám, Slovania. Slovanské noviny sa práve nachádzajú v mestečku Lípany na Hradisku, kde sa uskutočňuje krásny festival o slovanstve s názvom Korene. A my sme tu objavili takého krásneho Valibuka. A už keď sme teda pri tom tvojom odeve, čo to vlastne symbolizuje? Čo to bolo? Kto to kedy nosil? Tak, je to také modernejšie možno nejaké ponímanie nejakého typu bojovníka slovanského, lebo ako veľmi dobre vieme, tak Slovania bojovali rôznymi nástrojmi, rôznymi zbraňami, takže je aj toto jedna z možností, ako sa dalo bojovať a brániť v prípade nejakého útoku alebo napadnutia. Dobre, vyzerá to naozaj dosť nebezpečne. A ešte taká otázočka, keďže sme na festivale o slovanstve, čo pre teba znamená slovanstvo? Slovanstvo, tak je to návrat ku koreňom, je to nejaký životný štýl, je to život, je to spôsob, akým žijeme, je to spôsob, akým sa napájame na to rodné duchovno, takže asi takto nejako. Nepreberáme nejaké cudzie veci, ale ideme tie svoje, tie naše, toto, čo nám tu nechali naši predkovia, dedovia, takže snažíme sa pokračovať tam, kde nás pred pár stáročiami odsekli, takže znova sa hľadáme a ideme ďalej, napredujeme vlastnou cestou a nie cudziou cestou. No myslím si, že keď sa teraz postavíš a akýkoľvek nepriateľ príde, tak ja sa nebojím, ja som v dobrých rukách. Takže Slovanské noviny a náš Valibuk. A my pokračujeme. V našom festivale objavili sme tu takého ďalšieho Slovana, slovanského muža, Hromo ťa volajú. Áno. Tak nám porozprávaj, že čo ste tu prišli prezentovať? No vlastne máme tu rozostavený vojenský tábor historický z nejakého 8. 9. storočia, slovanský. No a ukazujeme tu zbrania, aké sa používali, výzbroj, ľudia si to môžu vyskúšať. Dávame im to obliecť, väčšinou už iba keď si to oblečú, tak už majú dosť, takže asi tak no. Váži to zhruba 30 kg, ako si mi predtým hovoril? No tak nejak, v plnej zbroji. A v tom sa treba ešte oháňať a aj všetko možné. Takže nebola to sranda. Koľko rokov sa už venuješ tejto činnosti? Zhruba, neviem, 7-8 rokov možno. Po strednej hneď. A je o to záujem? Tak to ľudí to naozaj zaujíma? Väčšinou aj, hej. Keď sa spraví dobrá show, tak priláka tu ľudí, hej. My robíme vystúpenia aj s koňmi, strelbu z koňoch a také veci, takže toto je také, no. Nie až tak často viditeľné, takže hej. Čo pre teba osobne znamená slovanstvo? To je životný štýl, hej. No nie životný štýl, jak by som povedal. Filozofia života. Takže asi tak nejako. A máš pocit, že tí ľudia, ktorí tu prišli, tak naozaj to cítia Aha, aj pekná hudba. Dobre, tak ti veľmi pekne ďakujeme za rozhovor, ale ešte predsa len dokončím tú otázočku, že či si myslíš, že títo návštevníci sa cítia byť Slovanmi, alebo sú to zo zvedavosti podľa teba? Myslím, že každý, kto príde na taký festival, už má nejaké povedomie o tom, že neprišiel tu nejaký taký iba fakt, že nič o tom nevie, takže ja si myslím, že každý je asi tu. Ďakujeme veľmi pekne. Je to predchodca maserčiny, čo to je? Pravilo sa to volá. Pravilo? Pôvodne ako staroslovanský môžeme nazvať nástroj, alebo pôvod bol tom, že 4 na 4 metre boli 4 duby a chlapi vlastne cvičili, mali špagaty natiahnuté a cvičili na tom. V tom boli zapojené živly, vietor, hej a takto. No a toto je už také sofistikované, troška možno technokratické, ale proste urobené na spôsob taký technický, hej, zozvárané železo. A teraz, keď sa pozeráme na tohto pána, ktorý tu takto visí, alebo vyzeralo to chvíľu, že ho idete roztrhnúť na 4 kusy? Nie, ono to je práve, že toto cvičenie je úplne opak, čo poznáme fitness. Fitness vám skracuje svaly, to prišlo zo západu, vlastne cvičenie s činkami vám skracuje svaly a toto vlastne rozťahuje fascie, rozťahuje vlastne svalstvo, hej, a celkom naťahuje toho človeka. Človek, ktorý pravidelne na pravilo chodí, tak je schopný natiahnuť telo aj podraz 3 cm. Čiže ono naťahuje a uvoľňuje naopak vlastne telo. Človek sa cíti taký, keď zíde, spravila taký uvoľnený, väčší, taký ľahší vlastne. Opak činiek vlastne. Preto boli Slovania takí zdraví? Tak nebolo to len o cvičení, tak v prvom rade Slovania boli zdraví, lebo sa pohybovali v prírode a žili v prírode a v podstate vždy 3-krát viac dali, ako zobrali z tej prírody. Čiže princíp bol toho dávania nezištného, hej. A vtedy, keď človek príde na ten princíp vlastne zosúladenia sa s prírodou, tak vtedy je zdravý. Musí začať od seba. No. Čo pre vás osobne znamená slovanstvo?
Pre mňa slovanstvo znamená v prvom rade rodina. No ako v prvom rade rodina, dá sa povedať súlad ženskej a mužskej energie v rámci toho celého spoločenstva, kde vie žena, aké má miesto, čo má robiť a kde muž má svoje vlastne postavenie a spoluladia. Hej. Čiže nie je to ani patriarchát, ani matriarchát, ako to mnohí ako patriarchát označujú, ale je to súlad vlastne ženskej a mužskej energie. Ďakujeme veľmi pekne. A toto je dobrovoľník, ktorý si vyskúšal pravilo, bol to tak trošku naťahovaný, tak chceme počuť prvé dojmy. Aké to bolo? Zdravia, tak zo začiatku to bolo také silové, ale to z druhej strany bolo teraz maximálne uvoľňujúce. Cítim, že až sa mi lepšie dýcha. Takže sa to oplatí? Oplatí sa to. A bolo to príjemné, alebo vyzeralo to tak dosť celkom, ja neviem, nebezpečne? To spredu bolo príjemné, vedel som sa v tom tak udomácniť, že mohol som si skúšať tie veci, ale to spredu som pocítil, že tú prednú väzbu mám dosť skratenú, že len ma naťahovalo, nevedel som byť silný v tom natiahnutí, kdežto v tej opačnej strane, keď som bol v ľahu, tak v tom sa dalo aj pocvičiť a toto spredu ma dosť prekvapilo. Odporúčali by ste takéto cvičenia aj ostatným? Hlavne športovcom. Ďakujeme. A my sa nachádzame pri stánku s keramikou. Táto krásna dáma ju vyrába sama. Čo vás k tomu priviedlo? No, od mladosti som chcela robiť keramiku, ale nemala som na to čas. Musela som sa venovať práci, rodine a teraz plním si svoje sny. Robíte to doma? Áno, mám doma dielňu, ktorú mi zriadil môj manžel. Šikovný manžel, rezbar predpokladáme, alebo také niečo? Ďakujem. Tiež je to môj koníček. Poprosíme, aby ste prišli. Takže toto je manžel tejto krásnej dámy, rezbar. Dobrý deň. Dobrý deň. Takže povedzte nám niečo k tomu. Tak čo mám k tomu povedať? Tiež si plním svoj sen. Tiež som začal s tým pred pár rokmi, asi pred 5 rokmi. Tiež dostal som sa k tomu náhodou, manželka sa ma pýtala, čo chcem na Vianoce, tak som povedal, že dlátka. A viac menej cez COVID, nie? Si to začal, nie? Cez COVID som ti urobil dielňu. Aha, no Takže tesne predtým som začal s týmto robiť. No a tretí rok si tiež plním ďalší sen. Som začal sa starať o včielky, že mám aj tento zámer. No. Takže my sa tak doplňame spolu, že vlastne robíme také veci z prírodných materiálov našich predkov. A to je asi tak všetko k tomu, čo som vedel povedať. Nachádzame sa na Slovanskom festivale, je to 0. ročník. Odkiaľ ste sa o tom dozvedeli, alebo či ste boli teda pozvaní a či vnímate prínos takéhoto festivalu? No áno, my sme tu už boli, nie my konkrétne, ale s našimi vecami tu boli minulý rok naše deti. My sme nemali vtedy čas, tak oni vlastne nám aj zreferovali, ako to tu bolo, čo tu môžeme očakávať tento rok a my sme sa tento rok prihlásili sami, sme sa kontaktovali, že by sme chceli prísť a ja si myslím, že je to úžasné a ako viac menej tie prednášky a tie informácie, ktoré tu ľudia dostávajú, mali by sme sa viacej možno, že takto baviť a proste takou formou akože sa aj prezentovať, ale vlastne aj sa rozprávať o veciach, no. Počuli sme teda, že vyrábate aj slovanské symboly. Čo vás k tomu priviedlo a aký máte pocit, keď ich vyrábate? Tak pocit, ako by som povedal, je to taký, ako dva pocity sú, ako ten pocit šťastia, keď sa to vydarí, ale ten pocit, keď to vyrezávam, tak si vtedy niekedy aj ponadávam, že som si zvolil vlastne taký zložitý vzor. Ale tie symboly majú svoj význam a vlastne snažím sa aj priamo tomu produktu, tomu výrobku dať vlastne aj ten význam s tým symbolom. Keď to robím napríklad na nejakú varešku, tak tam dám ženský symbol, alebo je to lyžica, alebo nejaká veľká naberačka, tak aj tam mužský symbol, alebo je tam symbol toho mužstva, hojnosti. Domova. A z toho, takže aj kvôli tomu vlastne do toho vyrezávam tie symboly a v poslednom čase sa venujem aj
vylievaniu cinom do tých mojich výrobkov. To som sa naučil na kurze v Uľuve. A to ma tiež ako náplňa takým, že keď sa to konečne podarí, lebo niektoré veci sa podaria až na 4., 5. krát, takže to je tiež vlastne taký pocit šťastia. A ja to beriem ako fakt, že ako koníček, keď to vyrezávam to pri telke, moja manželka na mňa nadáva, lebo to robím v kuchyni. Robím z toho veľký ako neporiadok, ale nesledujem telku. Hej, to je len taký šum, ktorý mám pozadí a robím si tieto veci. Čo by ste odkázali divákom Slovanských novín, nejaký odkaz z tohto slovanského festivalu? No ja by som tak ako všeobecne odkázala mladým ľuďom, aby sa zaujímali o svoju históriu, o to, ako žili ich predkovia, alebo kto boli ich predkovia. Proste ten názov tohto festivalu Korene, myslím, že je absolútne výstižný. Hej, takže asi tak. Súhlasíte s pani manželkou? Určite. Veľa mladých ľudí sa tu pristaví a vieme si čo povedať. A tiež ako v budúcnosti si chcú splniť svoje sny, ktoré súvisia presne s tými vecami, ktoré sú tu, tak ja by som im odkázal, že nech sa neboja a nech sa možno, že to pustia skôr ako my. Ďakujeme veľmi pekne. My sme oslovili na tomto festivale Korene aj tento úžasný, krásny pár, ktorý... Odprezentujte sa, čo ponúkate? Tak my sa venujeme hlavne bylinkám a výrobkom z nich. Sú to rôzne čaje, tinktúry, oleje, nejaké maste a rôzne iné veci, výrobky. Toto je slovanský festival. Ste prvýkrát na takomto festivale? Nie sme prvýkrát, ale cestovali sme väčšinou na západ za niečím takým. Takže sme veľmi radi, že sa niečo deje aj tuto na východe. A čo poviete na takéto akcie slovanského charakteru? Tak som rada, že sa ľudia spájajú a že ukazujú mladým aj deťom vlastne, že kde sú ich korene. A čo si osobne vymyslíte o slovanstve? Tak to tak vnútorne cítime a nejak sa to nedá zastaviť. Niečo nás k tomu stále ťahalo a vidíme v tom veľký zmysel. Ďakujeme veľmi pekne, nech sa darí. Ďakujeme ja. My sa takto potulujeme po tomto krásnom festivale a natrafili sme na túto krásnu paniu, ktorá, ako nám povedala, toto všetko vyrába sama. Je to tak? Áno. Povedzte nám, predstavte nám trošku vaše výrobky, že čo to vlastne všetko vy tu ponúkate. Tak to by som rozprávala veľmi dlho, keby som mala rozprávať o každom jednom výrobku, ale keď to tak mám zo všeobecne všetko, tak je to moja vlastná domáca výroba. Snažím sa vyrábať výrobky, ktoré sú multifunkčné, keď môžem tak povedať, čiže jeden výrobok je na viacero účelov, ale hlavne sú to výrobky prírodné a bylinkové. Bylinky si zbieram sama v prírode, ďaleko od mesta, veľakrát na energetických miestach, ktoré ja naciťujem, že sú to miesta čisté, energetické. Robím to veľakrát na prechádzke so svojím psíkom a neviem, čo by som vám povedala. Proste čo mi prichádza, čo ma inšpiruje, aký produkt, aká bylinka, alebo nazbieram nejakú bylinku a čo by som z nej všetko mohla urobiť. To bylinkárstvo ma zaujíma v podstate od detstva, od mladosti. Ako v porovnaní so svojimi spolužiakmi na základnej škole som ovládala dosť veľa byliniek, ich názvov a tak ma to nejak držalo až dodnes. No, drží ma to dodnes. Myslíte si, že keďže sme tu na slovanskom festivale, že toto bola bežná rutina Slovanov? No, kedysi dávno určite a aj preto to robím, lebo v podstate všetko, čo nám príroda ponúka, dá sa existovať sebestačne. A dakedy naši predkovia, prapredkovia žili len z prírody a s prírodou a v tej prírode mali úplne všetko. My v tej prírode dodnes vieme nájsť rastliny s antibiotickými účinkami, ktoré úplne jednoznačne nahradia niektoré antibiotika. A proste jednoducho na každý neduch, na každú chorobu vieme v prírode nájsť tú vhodnú bylinku. Presne ako ste povedali, ja tak trošku sa posťažujem, že máme také zákony, že sa vlastne nemôže hovoriť o bylinkách, aké sú liečivé
A ja mám naopak pocit, že ľudia sa chcú vrátiť k tomu bylinkárstvu. No určite veľakrát ľudia prichádzajú aj na to, tak nebudem teraz tu hovoriť o niektorých liečivách, aj o mne samej, keď veľa vecí mi nepomohlo a už aspoň ja osobne mám takú skúsenosť, že veľa ľudí, keď už nevie, čo robiť v tom poslednom kroku, začne siahať po bylinkách. Hej. Keď toto nepomáha, nám to nepomáha, tak potom sa obracajú na to bylinkárstvo, ktoré mnohokrát je akože nedocenené. Čo pre vás samotnú znamená slovanstvo alebo návrat k Slovanom, k koreňom slovanstva? Ja celkovo tak nešpecifikujem akože či Slovania alebo nejaké iné národy, ale celkovo návrat k tej jednoduchosti, k tej prirodzenosti a hlavne návrat k nejakej tej sebestačnosti, lebo v podstate všetko je jednoduché, všetko máme, len my sme na to všetko zabudli. Ľudia sú už príliš konzumní a príliš odovzdávajú svoju zodpovednosť iným ľuďom za svoje zdravie alebo za iné veci. A si myslím, ja osobne robím aj veľa prednášok a workshopov, čo sa týka byliniek, využitia byliniek, účinok byliniek. Veľa ľudí nevie o informačnom pôsobení bylinky, ale nie len bylinky, ale celej živej prírody. Hej. Čiže tá príroda, to nie je nejaká vec a my ľudia sme izolovaní, tá príroda s nami komunikuje a všetko je v absolútnej jednote, sme prepojení. A potom sa veľakrát ľudia čudujú, že sa im dejú nejaké nepochopiteľné veci, ale príroda počúva. Príroda nás vníma, stromy, rastliny, všetko je živé, čo máme okolo seba, čo máme v záhrade, máme doma. To všetko s nami interaguje, nás načítava naše choroby, načítava nás ako človeka. Každý má v svojej záhrade alebo pred domom mu vyrastie presne tá bylinka, ktorú ten človek potrebuje. Takže čo ste sa vlastne pýtali. Ďakujeme, v podstate ste to obsiahli. Mne sa z toho celého páčilo to, že svoje zdravie máme v svojich rukách, nemáme ho zverovať niekomu inému. A ja uvažujem, čo rastie mne doma na parapete v byte. Nádchovník a migrénovník. No, tak asi ho budete potrebovať. Asi áno. Človek stále intuitívne nejak siahne presne po tom, čo potrebuje. A nemusíte mať záhradu, nemusíte byť uprostred lesa, ale aj keď idete do obchodu, do záhradníctva, tak stále vás priťahne nejaká bylinka alebo niečo, kúpite si to, sa vám to páči a veľakrát až neskôr počase zistíte, že to je presne to, čo potrebujete alebo čo sa vám práve hodí. Hej. Takže naše podvedomie pracuje spoľahlivo. Ďakujeme veľmi pekne za rozhovor a že ste to vydržali v tomto teplo, lebo ja som úplne mokrá, je to dnes dusno, ale my sme Slovania, my to zvládneme. A my sa práve nachádzame na takom mieste, kde sa kuchtí slovanská kuchyňa a aj 12. storočie, ako sme sa dozvedeli. Takže čo sa tu práve pripravuje? Posúchy, ktoré boli ako namiesto chlebíka a jedli sa s mäskom a s tými ostatnými potravinami, ktoré v stredoveku poznali. A Slovania ako naši predkovia. Takže je to klasická múka a trošku octu sme tam dali a vodu. A čo ešte vidíme, že tu už sú plné, teda prázdne misky, takže zrejme asi o nich bol záujem. Áno, robili sme z klasických potravín to, čo naozaj ľudia mali a bola to väčšinou z príroda. Možno, že na niektoré potraviny sme aj pozabúdali, ako je cícer, ale vracia sa naspäť. Máme tu napríklad krvavý cícer, hrachovú kašu na červenom víne, mäsko na šafráne a s medom, takže tie kombinácie sú zvláštne, ale stále sú nám príjemné a chutné. Takže aj návštevníkom, ktorí dnes prišli na tento festival, tak im to chutí. A čo pre vás znamená slovanstvo? Slovanstvo ja už mám v podstate v mene. Slovanstvo sú to naše korene. Korene nás všetkých, ktorí sme tu na tomto území a sme spätí s touto prírodou. Ďakujeme veľmi pekne.
stáda bielých lebiadej. Sama Alemi, sama Alemi, sama Alemi lebiadiatami, sama Alemi lebiadiatami. To je Editka, jedna zo spoluorganizátorov tohto festivalu. Povedz nám, čo bolo takým spúšťačom k tomuto organizovaniu takéto krásnej akcie? Bola to túžba tu na východe priniesť a otvoriť rodové tradície, priniesť našu kultúru cez poznanie našich predkov, ktoré tu zanechali, práve skrze tradície a krásnu našu kultúru. A ja si myslím, že je teraz práve ten čas, aby sme to tak normálne, človečensky prinášali medzi ľudí a dokázali práve tu na východe vytvárať také ohniska, kde sa budeme stretávať, rozprávať, diskutovať a možno hľadať odpovede na otázku, akí sme my Slovania. Tento festival má názov Korene. Myslí sa pravdepodobne naše slovanské korene, keďže aj tu žijeme. Čo znamená slovanstvo pre vás? Slovanstvo, Sloven, to je uvedomenie si, kde patrím, kto som. A ja si myslím, že človek je tvor, ktorý hľadá odpovede celý život na otázky, kto je a kde patrí. A my, aby sme vedeli vojsť do svojej síly a byť si vedomí samých seba, my najprv potrebujeme nájsť odpoveď na otázku, kto som ja a kde patrím. A my patríme do svojej rodiny, patríme do svojho rodu a patríme do svojho národu. A kto je ten národ? Je práve tá cesta, aby som ja pochopil vzájomnú súvislosť medzi tou rodinou mojou, rodom a národom. A Slovan je človek, ktorý svojou kultúrou sa spája
s národami, slovanskými národami, ktoré majú spoločné korene. A tie spoločné korene sa u nás nachádzajú cez jazyk. Jazyk je jedný z najdôležitejších atribútov spojenia sa národov, lebo si rozumieme, chápeme sa, vieme nájsť spoločnú komunikáciu a cez tú kultúru, kultúra, svetla, cesty do svetla, nachádzame spojenie cez tanec, symboly, vyšívky, piesne, muziku, čiže harmóniu, ktorá sa v muzike objavuje, je spoločná a vlastne táto rezonancia nás dáva dokopy, keby do jedného miestečka. A to tam ja vnímam, že to je tá identita, že nachádzame spoločné body, na ktorých sa vieme spojiť. Sú aj určite body, na ktorých my sme odlišní, dajme tomu, či už od Rusov, Ukrajincov, Poliakov a ostatných slovanských národov, ale práve tie spoločné body sú dôležité. Teraz sa vlastne už ako keby chýlil ku koncu tento festival. Priniesol to, čo ste očakávali? Pre mňa určite áno, pretože som tu predstavila krásny slovanský systém čarovnice. Je to slovanská joga určená pre ženy a mám takú misiu alebo vnútorné poslanie pracovať so ženami a ukázať im ich vnútornú silu, ktorá im tu ostala po ich prababičkách a nesústrediť sa len na to, čo bolo smutné a bolestivé, ale na to, kde môžu hľadať svoj potenciál. Na základe toho vnútorného potenciálu, ktorý sa môže otvoriť cez napojenie sa na tú najlepšiu, najčistejšiu ženskú energiu, môže tá žena zvládať prekonať tie prekažky sama. Možno bez nejakého guru, sprievodcu, dokáže si odpovedať na svoje otázky, ako náhle posilní samu seba, nájde spojenie s miestom, s rodom a stáva sa autentickou. Takže pre mňa tie čarovnice boli prekvapením, pretože veľmi veľa žien prišlo. Ja som tu išla bez očakávania, bez nejakého svojej predstavy, že koľko, lebo to je prvý festival, ale naozaj bolo to silné vidieť toľko žien po kope, ktoré prišli, ktoré boli, ktoré som cítila som ich túžbu, aj tú snahu hľadať cestu. A to je najdôležitejšie. Kto hľadá, tak nájde. A potom po obede sme robili zase, predstavujem slovanskú zdravu. To sú praktiky duchovného celiteľstva našich predkov. A to je už určené aj pre mužov, aj pre ženy, čo je nádherné, lebo tam sa spájame spolu a ja veľmi rada cítim mužov, takých naozaj mužov. A tie ženy potom cítia tých mužov, keď sa tam stretneme, nie? Tak aj im je lepšie, mne je lepšie, všetkým nám je lepšie. A vlastne o to aj ide, aby ten humor a radosť premenila. A ja to nazývam, že byť človekom. Šíriť človečinu cez slovanstvo, šíriť porozumenie a nehľadať odlišnosti, ktoré sa často medzi Slovanmi ukazujú, ale skutočne sa pozrieť na to, kto je schopný sa spájať. Takže tá slovanská zdrava pre mňa bola takisto krásna, kde som cítila, že je tu vzájomnosť, to slovo milujem, tá vzájomnosť, spolupatričnosť, zdieľanie, dotyk, a vidieť mladých ľudí, krásnych mladých mužov a žienky, tie páry, deti. Myslím, že toto bol aj účel a splnil sa pre mňa, určite. Bol to veľmi krásny odkaz, my ďakujeme a veríme, že sa takto o rok stretneme opäť. No a vedľa mňa stojí organizátor dnešného slovanského festivalu pod názvom Korene Vladimír Vojenko-Curek. Čo ťa priviedlo k organizovaniu takejto akcie? Korene. Priviedli ma k tomu korene a v podstate návrat ku koreňom. Každý ukazuje ako rodič, ako dedo, pradedo, tak je jeho povinnosťou ukazovať ďalším svojim potomkom ich vlastné korene. Hej. A keďže po niektorí to už teraz zabúdajú, tak sa musí nájsť niekto, kto sa cíti, že je to jeho ako keby povinnosťou ukázať tým ostatným, ktorým to neukazujú rodičia a prarodičia, ten návrat ku koreňom, aby vedeli, odkiaľ prišli, z čoho vzýšli a kam smerujú. Alebo ich aspoň nakopnúť. Už v podstate končíme a keby si tak zhodnotil dnešný festival, dalo to, čo si chcel, alebo to malo ešte nejakú najvyššie pridanú hodnotu?
Keďže ja som nemal žiadne očakávania, pretože toto je 0. alebo 1. ročník, naozaj som netušil, do čoho idem, tak ja si myslím, že to splnilo všetko. Pre mňa bolo dôležité, že ľudia tu prišli, to už je prvé. Druhé, že videl som, že sa bavili, že sa zabávali, vymieniali si názory, niekde to škrípalo, niekde to ladilo. A naozaj to bolo tak, že ja si myslím, že to dopadlo veľmi dobre a hlavne pre tých ľudí. A na záver, čo by si odkázal našim divákom Slovanských novín? Aby sa obzreli okolo seba, aby sa na chvíľku zastavili a aby popremýšľali naozaj nad tými svojimi koreňami a aby sa skúsili k ním navrátiť, aby žili v lade s vesmírom, s prírodou, sami so sebou, s rodinou, s každým. Ďakujeme veľmi pekne a dúfame, že sa uvidíme o rok. Plánuješ ešte druhý ročník? No, keď si predstavím, čo všetko ma to stálo tentokrát, že som pracoval 18 hodín denne, 3 týždne posledné, tak viem, že ma to prejde a určite na budúci rok to urobíme znovu. Tešíme sa veľmi pekne. Zdravie ti. Zdravie aj vám všetkým, pozdravujem vás všetkých. Ako sme dnes začali na tomto festivale slovanskej kultúry Korene, keď sme oslovili túto nášho Valibuka, tak dnes aj končíme. Tak náš milý Valibuk, ako sa ti tu dnes žilo na tomto festivale? Bolo to úžasné, bola tu skvelá atmosféra, skvelí ľudia, boli tu slovanské noviny, ktorí tu urobili skvelú atmosféru, pomohli tomu. Takže bolo to znova pre mňa veľký, hlboký duchovný zážitok. Ďakujeme, že si nás takto neplánovane spropagoval. No a čo by si odkázal našim divákom a poslucháčom? Aby napomohli rozvoju slovanských novín. Ak môžu, aby pomohli, lebo treba šíriť osvetu medzi ľuďmi a je veľa neprebudených, ktorí sa začínajú prebudzať. A myslím si, že slovanské noviny sú výborným štartom na ich začiatku duchovnej cesty. Ďakujeme a teraz sa vráťme k festivalu. Čo ti dneska tento festival dal? Čo bolo pre teba také, že fajn? Fajn bolo to, že už nesvietí slnko, čiže sa nepotím. Čo mi dal? Tak dal mi prepotenú kombinézu, ale pre mňa osobne znova to bol fantastický zážitok, skvelí ľudia, veľa nových tvári som spoznal, mená si nepamätám, takže ako bohužiaľ veľa sa toho premlelo, ale znova super. Musel si dnes použiť to obrovské kladivo? Len trošku. 2-krát som naprával chrbticu, 4-krát som vybíjal hlúpe napady z hlavy. A ináč len takto, ako proste som išiel, to vychádzkové kladívko, takto som šetril, vieš. Bojové mám doma. Dobre. Takže, vážení naši poslucháči a teraz aj diváci, áno, tak ak by ste niekedy mali pocit, že máte hlúpy nápad, tak tuto Valibuk to dokáže z vás vybiť. My sa tešíme, že ste s nami a že aj takto ste mohli vidieť a zažiť atmosféru slovanského festivalu Korene. Lúčime sa s vami, zdravie vám. Sláva!